Čauky, moje jméno je Fipko a vítám vás v tom novém videjkem. Dneska to bude po dlouhém čase další videjko, dneska to bude také kratší videjko, dneska to bude podpora na YouTube kanál Zardy Game LP. Je vlastně kanál, který dá se povedať ako keby má kamarád, napríklad má ochutnávku relaxov, čo budeme napríklad teraz pozrieť. Pozrieme, že napríklad to ochutná relaxy. Vidíte? No a teraz zapnite na to, že by to počujete, ale to už hovorím a to vlastne dobrý kanál youtuber, má vlastne 44 odobrateľov, toto napríklad, to je jeho intro. Protože tam dopravný balon, já jsem si zabudla zapnout zvuk, takže je to jinak, no. Potom tu má promluvu hloubky, to je to. Takže to by bolo z toho vidíka všetko. Dúfam, že sa vám páčilo, nevidíte ten like, prípadne odber, určite zajdete na jeho kanál, môžete tam ťuknúť, počkajte na chvíľku, môžete napríklad ťuknúť na toto krásne červené tlačítko, prihlásiť sa na odber, a to bolo všetko a ja sa s vami učím, ale čau.